Takže čaute, vítam vás Dlak Supernova SK pri prvom dieli našej série Hra o trón. Áno, robím si srandu z HBO seriálu. Sestra by ma za to asi zabila. Ona to miluje. A mne sa to zdá byť celkom vtipné, začal som to pozerať, takže tak. Dobre, ale o tom sme sa sem neprišli rozprávať, vlogovať môžem vo vlogových videách. No. Ide o to, že teraz som dosť posral jeden skok a musím sa vrátiť. Ups, no well. Lezem na obrovskú horu, blízko spawnu. Neuhádnete, čo tu urobím. Založím si tu základňu, pretože možno ste postrihli, že tento server bol vypnutý, aspoň, že už je späť na 1.7.2. Shoutout adminom, lebo bol na 1.7.9. Viete, nemal som Optifine. Pri natáčaní som mal FPS, že najhlbšie, aké len existujú. Pod 10. Aspoň, že ten Optifine už mám späť, ale základňa tu pravdepodobne nebude. No. Ale možno je tu šanca, že sa do nej dostanem. Ale veľmi nízka. Podľa mňa to nie je ten istý svet. Je dosť možné, že to nie je ten istý svet. Až príliš možné, že to nie je ten istý svet práve, že... Wow, no tak to ešte bude dosť dlhá cesta. Takže uvidíme sa, keď sa vytrepem až na samý vrch. Zatiaľ čau. Podľa mňa táto hora je dosť špeciálna. Vykopal som sa cez stenu. Nádhera. Toto bude rozhodne vyššie než Mount Chorkuj. Rozhodne vyššie než Mount Legendary. Takže vytrepem sa na vrch a potom sa uvidíme znova. Čaute. Že what the fuck... To dolné číselko vpravo pod mapkou, to je, aká je moja výška. Hádajte, kto má hentam základňu. Uvidíme sa hneď, ako sa vytrepem hentam. Bože, nemôžem jednoducho z týchto hor, neuveriteľné. Na Legendary som si myslel, že sme mali vysoký kopec, tak toto bude rozhodne vyššie. Tak, vrátim sa k vám, keď sa tam vytrepem. Sme hore, čekujte to číslo. 183, lebo tento kopec, čiže 182 metrov vysoké, keďže toto ukazuje, to číselko ukazuje výšku mojej hlavy. Čekujte to je neskutočné, ten kopec, všetko je tu úplne parádne. Hádajte, kto si tu zakladá barak. Sekeris. Rozsekis, tento stromis. No a ideme na to. A to je pomenované drevo. Drevis, či? Áno, Drevis. Wow, sorry za lagy, ale jednoducho môj komp tomu asi tiež ešte nepochopil. Aký vysoký je tento kopec. To je neskutočné. Vyššie sme boli iba s mojím vesmírnym programom vo výške nejakých 255 blokov. Čo to je vlastne maximum, ako sa môže vytripať pomocou blokov. No, máme tu jedného z našich kamošov, ale keďže natáčam, takže tak. Teraz nie, dobre. Takže ideme si tu založiť menší barák, postaviť resku a hneď sa vrátime. A nemôžem vám ukázať mena, lebo ešte sa nevrátili úplne všetci hráči. Takže čaute. Na série, keď musíte platiť za resku, najmä keď nemáte ani dosť peňazí na to, aby ste si vytreli prdeľ. No, takže toto bude trošičku uvítacia epizóda. Toľko prakticky náš pokrok, keď nemôžeme urobiť resku, nemôžeme urobiť veľa pokroku, bohužiaľ. Dobre, takže samozrejme budeme tu natáčavať s Adamom, s Borisom, s Lukášom, možno aj Zolo, keď sa vráti na server. Možno aj Matúš, keď sa vráti z Austrálie. Čiže rozhodne bude s kým natáčať. Nebudem natáčať iba sám, ako druhú polovicu serverovho bullshitu. A no, prakticky pustíme sa do de facto fakciového boja o to, aby sme získali adminstvo. Pretože to jednoducho nejde, aby sme ho nemali. Musíme ho mať. Musíme. Dobre, takže budeme fakcia, keďže som to plánoval Hra o trón, ktorý nejako Starkovci, čiže umrieme. Spoilers! No, to vie každý, kto
niekedy pozeral túto sériu. To je jedno. Takže ideme si dať menšie kopanie, menšiu expedíciu kopaciu. Čiže tak, nemôžeme urobiť resku, čiže keby som začal niečo stavať, tak samozrejme prví ľudia, čo by niečo urobili, by boli moji kamaráti a zrejme by to tu rozbili. Hoci tak neviem, ako by sa mi chcelo liesť sem hore, ale kvôli jednej crafting benchy, ale to je jedno. Dobre, takže ideme makať. Join kopač. Dobre. Ako, server je pekne urobený, ale to, že dali vibe, ma trochu naštvalo. Ale tak, musíme niekedy začať aj od znova. Čiže, no, uvidíte ma v plnej kráse, ako neviem hrať túto hru. No. Takže, ideme si jednoducho naťažiť toľko hliny, koľko len budeme potrebovať a potom ju predávať. Aj to ste už niekde videli však, ak trošičku sledujete aj niečo iné než len československý YouTube, československú YouTubeovú scénu. Čiže áno, budeme predávať veci ako hlina a kameň pre nubov. Pretože takéto veci, keď ich potrebuješ vo veľkom množstve, napríklad keď robíte automatickú farmu, alebo keď staviate nejaký hrad, ktorý, ja neviem už, 100x100 blokov, dajme tomu, potrebujete veľmi veľa materiálov na landscaping a steny. Čiže keďže toto sa nikomu nechce kopať, urobíme to my. Takže toto bude naše prvé zamestnanie. Jej! Však ale keď nemáme na resku, tak no. Budem musieť začať vyjednávať s adminmi o to, aby bola reska lacnejšia a väčšia. Lebo to jednoducho nejde, aby sme mali takú pidi resku. Dobre, takže ešte makáme. Čižmária, keby... Dobre. Chytám trošilinku serverový lag, ale tak tomu sa nedá veľmi zabrániť. Moje internetové pripojenie nikdy nebolo jedno z najlepších. Wow. Pozrieme sa na to. Ešte iba stack a pol hliny, no dobre. Ale keďže nikto sem neprišiel pozerať toto video preto, aby som ťažil hlinu, ukončíme to tu. Takže, ak sa vám video páčilo, ak sa vám táto menšia informačka o novej sérii páčila, tak v tom prípade nám dajte like, potešíme sa, budeme potešení. Ak sa vám nepáčilo, tak to je jedno, tak nepozerajte sériu, pozerajte niečo iné. Alebo si chodte. A ak sa vám páčia naše videá všeobecne, dajte nám like a dajte nám odber, samozrejme. Zadarmo a rád by som predbehol Adama. Áno a samozrejme, ak ste noví na tomto kanáli, tak pozrite si serverový bullshit, aby ste mali trošičku pozadie o veciach, o ktorých tu budem rozprávať. Dobre, takže toľko k tomuto videu. Uvidíme sa na budúce. Zdraví vás, Deluxe Supernova SK.